Asi pri žiadnom inom aute sa toľko ľudí jednohlasne nezhodne, že sa jedná o skutočne škaredé vozidlo, alebo teda najškaredšie na svete. Fiat Multipla objektívne nie je žiadna automobilová mis, ale na druhú stranu je to skutočne tak zlé auto, ako o ňom ľudia hovoria. Preto som vyslyšal mnohých z vás a konečne si jednu Multiplu na Volant TV zohnal a vás to určite zaujíma. Tak sledujte ďalej. A keď som povedal, že konečne som jednu zohnal, tak verte, že vôbec to nebolo ľahké, pretože týchto multipiel ako keby sa míňali. Naozaj ani na predaj žiadne nie sú. Chcel som totižto dokonca jednu kúpiť, aby som vám ju mohol túto rozobrať a predstaviť, ale ani to sa nepodarilo. No a našťastie potom cez naše všetky možné kontakty sa pritrafil tento konkrétny kúsok. No a keď sa bavíme o samotnom dizajne, tak Multipla pravidelne okupuje rebríčky najškaredších aut, aké kedy boli vyrobené, spolu s inou podivnosťou Pontiac Aztek. Ten je skutočne veľmi divný, no ale aby sme nekrivdili tejto generácii Multiply, už je predchodca. To nebol žiaden krásavec. No a predchodcom bol Fiat 600 Multipla, ktorý sa vyrábal v rokoch 1956 až 1969. No ale aby som opäť nekrivdil talianskému dizajnu, tak musím povedať, že v mojich očiach rovnaká ohavnosť je aj napríklad BMW X6 prvej generácie. Tieto autá si nemajú absolútne čo vyčítať. No ak by ste si mysleli, že život Multiply bol veľmi krátky, lebo sa na ňu valila vlna hejtu po zverejnení jej dizajnu, tak ste na omyle. Pretože Multipla sa vyrábala v rokoch 1998 až do roku 2010. V 2004 prišiel facelift a teraz sa podržte, až do roku 2013 sa následne licenčne vyrábala v Číne. A isté zdroje tvrdia, že sa jej vyrobilo celkovo až 2,7 milióna kusov. No a keď už sa bavíme o samotnom dizajne, tak vedzte, že ho vytvoril istý Roberto Giolito. Možno ho nepoznáte, ale poznáte jeho najslavnejší výtvor, novodobú Fiatku 500, a tá sa skutočne vydarila. Fiat samozrejme nešiel do novej platformy alebo do nových technológií. Všetko, čo tu použil, už v zásade mal niekde na poličke. Napríklad platformu C1. Tá je spoločná pre dobové Bravo, Brava alebo Marea. Ale čo je veľmi zaujímavé, toto auto na dĺžke necelé 4 metre je kratšie ako trojdverové Bravo, ale je zároveň širšie a tým pádom ponúka ďaleko viac vnútorného priestoru. A celé toto auto sa totižto skladalo a navrhovalo znútra von. Takže to, čo mali konštruktéri v prvom rade za úlohu, bolo navrhnúť auto, ktoré má užitkové vlastnosti práve tohto kúsku. To znamená, najprv sa pohrali s interiérom a s jeho vlastnosťami, s jeho funkciou a až následne kreslili exteriér. No a celkom úprimne, tak aj vyzerá. No a určite vás bude zaujímať, čo poháňa tento zázrak vedy a techniky. Tak vedzte, že ste mali v zásade na výber dva typy motorov. Tuto 1.6 16 ventil, ktorej chutil benzín, CNG alebo LPG. Samozrejme nie všetko v jednom, ale rôzne kombinácie. A potom ste tu mohli mať 1.9 turbodiesel. Táto 1.6 podľa slov majiteľa je tá lepšia voľba, je to kultivovanejšie a celkom to dokáže s tým autom cvičiť. Ďalšia zaujímavá vec pri tomto aute, a tu som už načrtol, je počet miest v interiéri. Totiž to je najväčšia devíza tohto auta, je to najväčšia bomba, ktorú by ste možno ani nečakali v tomto. A schválne, povedzte mi, aké iné auto dokáže mať vpredu 3 sedačky vedľa seba, vzadu 3 sedačky vedľa seba a k tomu ešte relatívne veľký batožinový priestor. A keď hovorím veľký, myslím tým, že po vybratí zadných 3 sedačiek máte k dispozícii takmer 2000 litrov batožinového priestoru. Naozaj skvelé. No a tým som zároveň načrtol oblasť, v ktorej je Multipla doma a ktorá je zároveň jej najsilnejšou stránkou, teda variabilita a užitková hodnota. Len taký detail, úplne rovná podlaha v celom aute a plne vyberateľné všetky sedadlá. A to je vlastnosť alebo vlastnosti, ktoré sa v dobe nezmyselných SUV naozaj prudko vytrácajú z trhu. A vy ste už určite zvedaví, ako toto auto vlastne jazdí. Tak šup vedľa mňa, ideme na krátku prechádzku. No a my už sme na palube Fiat Multipla 1.6 16 ventil a vedľa mňa sedí Marek, hrdý majiteľ tejto krásky. Ruky boskávam. A prvá otázka, čo sa musím spýtať, a to fakt, že prečo Multipla? No chcel som konečne, že hnusné auto. Ale to fakt teraz. Fakt, akože normálne, že škaredé auto. A tak sa mi to zapáčilo, že ju mám dodnes. Dneska je výročie 5. rok. 5. rok už máš? Aha. O Multiple sa hovorí kadečo, ale je naozaj, že taká zlá, alebo je naozaj taká dobrá? Kúpil som to a z toho titulu, že
6 miest, naložil som kamarátov a šup na druhý týždeň do Albánska, Macedónsko, Čierna hora, veľký okruh a osvedčilo sa, takže... A ty už máš na tom nabehané v tomto momente, že 295 000. Hej. To budú to asi aj reálne kilometre, či? Sú to reálne kilometre. Ako sa dá dostať k tomu takémuto autu? Lebo ja som ho záňal pred týmto videom a teda moc som nepochodil. Kamarátová manželka s tým jazdila a rozhodla sa, že to ide predať. Hovorím, že tak predtým, ako to predáš, prosím ťa, chcem sa na tom previesť, že nič horšie som v živote nevidel, že tak chcem vidieť, že ako to jazdí. Tak hovorím, že to normálne funguje, tá páka, všetko, rozbehnem sa, brzdy, normálne, že slušné, predimenzované, riadenie citlivé. Hovorím, že však to je normálne, že dobrý kus auta. Áno. Tak si hovorím, že tak poďme do toho, že čo za to chceš? No, že má niekoho, že aj 900 eur, že by dal. Hovorím, že ale že aj za 700, že by upustil. No. Hovorím, že tak ja ti dám 3 kg. No, že daj aspoň 5. No, hovorím, že 4, deal, vybavené. Takže za 400 eur auto, hneď som na to hodil za 400 eur kolesa. No, zdvojnásobil cenu. Trošku som tam osadil také skrášľovatko dopredu, tie svetlá. Áno, a tie aj svietia asi dobre, hej? Odpojené sú, lebo už mi ich jeden dobrák zobral, takže toto už je druhý model tam a už sa mi to nechcelo zapájať. Veci na toto, keďže to teda podvozok s Brávom a toto ako bez problémov sa... Čo to sú také 10-20 eurové záležitosti tu na všetko a čo nie je, tak z vrakovísk akože toho tam mŕte, že žiaden problém. Môžeme si myslieť o tom aute, čo chceme, ale uprieť sa mu nedá to, že to už dneska je ikona. Lebo dneska, keď v Európe niekomu povie, že multipla, tak hneď, že áno. Na druhú stranu, jak som spomínal, že to auto sa stávalo znútra von, a aj tu, keď sedíme, tak ako to je mega veľké, akože široké. Oni samozrejme šetrili každý centimeter, takže aj tie výplne dverí sú takéto, aj tie kľúčky sú veľmi tak chytro a úsporne urobené, že sú zhora dané, aj tie ovládanie. Vysoká škola dizajnu, každý jeden kus, čo sa tu pozrieš, to je premakané, premyslené, vydizajnované. Bohužiaľ ako celok, no neviem. Ďalšia vec napríklad, že tie prístroje veľmi podobne bola poskladaná aj Previa, Toyota, čo zase úplne inde auto, ale tieto spoločné prvky sú tu, že rovná podlaha, samozrejme veľmi múdro, rýchlostná páka je tuto v strede pri volante, nie je tu v strede na podlahe, aby ti nezavadzala. A ideme do dediny, takže troška spomalím tento peklostroj. Ty si hovoril, že tomuto autu sa nevyhlo to, čo sa nevyhlo väčšine automobiliek na prelome milénia, že všetky tie plasty dali takým, čo to je, guma, alebo čo to bolo? Čím to potiahli, samozrejme to tam sa zapieklo a začalo to byť lepkavé. Taká fajná emúzia. Acetón a išlo to celé dole. Takže dával si, hej, poctivo si makal. A treba povedať, že na rozdiel od SUVčka toto má aj nejakú takú užitkovú hodnotu, že teda vysoký podvozok OK, jak SUV, ale vnútri ten priestor, ten je úplne že bezkonkurenčný. Ja som si to obľúbil na tom Balkáne, keď sme išli. Boli sme síce len 4, čiže tu sme mali uličku. Hej, pre letušku, hej, občerstvenie, no. Že tie zadné sedadlá sú polohovateľné, čiže tam úplne bez problémov dospelý človek 2-metrový sedí. Alebo tuto spať mohol v strede, hej, počas jazdy. No a všade je to ešte taký modrý poťah, no presne ako zo sedačiek, tak oni to poťahli aj na prístrojku, ale asi to má zmysel, hlavne keď sa do toho oprie slnko, že sa to neodráža. Bude to tým, no. Ešte jedno auto mi to pripomína, teraz ak sa pozerám na tie dvere nízke, tá hrana dverí je nízka a hrana horná je vysoká. Takže ľudia, ktorí sa hanbia ísť v tomto aute, tak pre nich to není, lebo ich všetci celých vidia. To poznáme, ten vtip. Pripomíname to Mercedes triedy A, ten prvý. Prístrojka je vyššie ako je hrana okna. Aj celkovo tak vysoko sedím, taký akože dosť narovnaný. To vidíš normálne, že bielu čiaru teraz dole vymakané. Áno, presne tak, ako ten výhľad je úžasný. Dobre, a my teraz vychádzame z dediny, tak môžeme rozpáliť tých koľko koní? 100? 100 koní. Niečo nad 100. Vyprav sa na to, že nič sa neudeje. A jednu vec som všimol, to aj má otáčkomer vlastne. Nemá, na čo? Áno, to je celkom zaujímavé, ale dobové recenzie celkom chválili tie jazdné vlastnosti, že vôbec, že neboli zlé, keďže to bolo na podvozku Brava. A zatiaľ ani nemám z toho pocit, že by to bola nejaká rozhúpaná loď, taká lemravá. Akože nakláňa sa to, ale sedí to. Tak a teraz opäť brzdíme z 200. Tá paka je vážne dobrá, počujeme. Mala to aj Panda, ktorá prišla po tomto aute.
neviem, či z okolností ju nedizajnoval aj rovnaký človek, ale samozrejme Civic Type R to nie je, ktorý to má presne tuto, ale veľmi, veľmi dobré. My sme spomenuli, že ten interiér je veľký, ale na druhú stranu treba povedať, že je aj dosť lacný, hlavne čo sa týka tých plastových častí. Sú tu veci, ktoré nedokážem ani identifikovať, na čo sú. Asi na mince. Asi, no. Keď tam po tých rokoch už aj tie fukárky sú také svojský dizajn, ale ten šedivý plast je tu úplne, že všade. Taký ksichtík toto. Áno, keď si taký smutný, tak sa na ňom pozrieš, ale dobre, čau kamoš. Vieš sa porozprávať s ním. No a ty si mal aj nejakú túto, že vec, ktorú si musel robiť, ako čo sa týka údržby, alebo tak? Vieš čo? Nič. Akože všetko, čo som chcel, som robil, že tam už som počul, že jemne ložisko a toto, ale a koľko kilometrov? Ma to v štíchu. Za tých 5 rokov si koľko? 80 000. A si hovoríš, že aj Albánsko, podobné veci to absolvovalo? Road tripy po Slovensku, Česko. Sme sa aj bavili počas toho natáčania, že čo by sme dali za takéto auto, keď sme boli mladí, nástroční junáci, že? Nebudem hovoriť dôvody, ale každý si domyslí. No tu je pred nami nejaká Navara, alebo čo to je a vidíme, že sedíme na rovnakej výške. Sa otočíme na kruháči. Tak. Tá funkcionalita zvíťazila nad formou, akože na plnej čiare. Mimochodom, keď prišiel facelift v 2004, sa ti páči viac jak toto? Aspoň tak... Podľa mňa sa hanbili, tak normálne zmekli, nemali gúľať ďalej pokračovať v tomto, tak to tak upratali a také to už není ono. Áno, už také normálne svetla dali. Stratilo to punc tej ikony. V čase, keď prišla Multipla na trh, teda v 98. roku, tak Michael Schumacher bol jazdcom Ferrari a samozrejme Fiat ho chcel marketingovo využiť a natočil s ním aj reklamu na Multiplu. Tým, že Schumacher tam bol, tak to dodalo takú vážnosť tej reklame a on tam vlastne práve hovoril o tých vlastnostiach toho auta, tých 6 stoličiek v tej reštaurácii. Naozaj podarená, decentná reklama. Celý čas nevieš, o akom aute hovorí a nakoniec tam vlastne z tej talianskej uličky na teba vybehne tá Multipla s tým predkom a že no dobre, Schumacher povedal, že je fajn, tak bereme to. No a v roku 2001 absolvovala Multipla aj nárazové crash testy Euro NCAP. A vieš, koľko hviezdičiek z 5 získala? 5. 3. Tesne o polovicu menej. Jednu vec som si všimol, že čo má toto auto spoločné s luxusnejšími verziami Mercedesov, tak to sú tie domodra tónované okná. Že keď sa aj pozrieš tak z boku, tak vidíš také modré dnu. Hej, pridáva to na tej exkluzivite. Áno, presne som to povedať, že to sa na to pozrieš, že fú, tak toto je iný level. Škoda, že sa to nerobil automat, lebo to som miloval práve na tej Previ, že už máš veľké pohodlné auto, tak ešte, aby si sa tuto obťažoval s radením. Ale naozaj musím zopakovať, že tá rýchlostná páka je perfektne umiestnená a na moje veľké počudovanie je aj celkom presná. Fakt, že dobré. A kde servisuješ toto auto? No, ja v garáži. Tak pozdravujeme Zdena. Samozrejme, že je to kvôli tomu, že vy ste kamaráti a ty okrem iného máš aj takú japonskú pílu, čo točí cez 9000, takže to tam sa zväzieš vždy s tým. Nebudeme prezrádzať akú. Toto bude na servis asi veľmi jednoduché auto. Že tam nezažil si nikdy, že by si nevedel niečo na to zohnať. Nie, to sú hračkárske veci, to je v pohode. No ak sa vám toto auto páči, alebo teda je až také odporné pre vás, že sa musíte na ňu pozrieť, tak vedzte, že jeho fotku dávam aj na Instagram Volant TV a ja viem, že to chcete vidieť, tak tam skočte. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak taktiež vás poprosím, dajte odber, budem sa tešiť, aby som vám mohol takéto auta prinášať čo najčastejšie. A zároveň napíšte mi aj dolu do diskusie, že či si myslíte, že niekto vyrobil ešte niekedy nejaké škarečie auto, ako je toto. Jedno som vám už hovoril v úvode. Alebo prípadne, aké ďalšie auto by som vám mal takto predstaviť na Volant TV. A tebe ďakujem veľmi pekne za účasť v dnešnej časti a možno si raz predstavím aj tvoje ďalšie auto. OK, super. Ak budeme mať na to čas a chuť. No a ďakujem veľmi pekne, vidíme sa. Čau, čau.